pesek, ja neviem. Najhlbšou ľudskom pocite. Ber? Čo to je? Neviem, asi radno. Ešte dohráme dve pesničky a poďme sa napápať, dobre? Dobre. Dobre. Ďakujem krásne. Čo slaba. Nemám pizzu, takže to je jedno. Prečo? Presne nemajú pizzu tí, ktorí nadávajú na ananás na pizzu. A to je za mene. Dobrú chuť všetkým. Lebo ja som testosterón, chápeš? Že z nejakého účtu, z tej reštaurácie. Smrť všetkým. Co fakt? Si videl také tie maliny, čo existujú? Maliny, Gerko. To je akože Gerko. Povedz to spolu. Čo ťa to bude a dobiem obuškom. Smrť všetko. Kaj duším. Chcel by som len povedať, že Patrik a Tomáš sú skurvení kokoti. Nemajú rodinu, nikto ich nemá rád. Jedna gitary, hej. To ešte mimo bicí a gitara. To pri manuálnej práci ma natáčaš? No, aspoň niečo Nic nerobíme manuálnu robotu. Nemáš takto expóznuť. Toto je najväčší problém. Ako to všetko uložiť, aby sa nič nerozjebalo. Tu je. Ty kaký. Jedného človeka by sme dali na guest list ešte a túto striko by toč nám video a fotí nás tak. Dobre. Takže ja vlastne fotografa nepotrebujem nášho. Ako vnímaš tieto prípravy? Ja mám rád tieto prípravy a mám rád, keď sme pripravení ako prvý. Lebo potom sa cítim ako nadradená rasa. Nie. Ale mám to rád, že už to mám skrk potom.
Ja som sa spravil. No, moje pocity sú, že... Netočíš? Prepač. Netočíš ma? Poď. Môžem točiť? Pocity. Jeeeej. Čo by si odkázal všetkým, ktorí prišli sa nachystať po vás? Máme všetkých rád. Nie. A teraz popravde už netočím. Nenávidím nikoho. Hlavne... Nie, všetkých mám rád. Tiškár, natiahneš ho, zasunieš ho úplne dozadu a vypúčiš vajce. A to spraví takú lazúru proste. To je dobrý nápad, hej. Toto náločí to rokov na mojich rokov. To neviem, nechápem zadaniu. Ako sa dneska cítiš, ako si nachystaný? Dobrý deň, Janko Vlážny z televíznych novín. Dneska sme v Hoffmane. Dneska to bude super. Dneska to rozbijeme. A už choď s tým preč. A vážne to rozbijeme? Sám. Matúšovi sa stala strašná vec. Presne tu, na tomto mieste, ho okradli o 2000 eur. Len Matúš s nami spravil špeciálny rozhovor, ale pre zachovanie identity nebudeme spomínať meno. Prosím ťa, Matúš, povieš nám, čo sa tu stalo? Ja som bol okradnutý. Pre televíziu Joj, Simil Horvátová. Čo za chvíľu prišla? Pozri sa, vedeli sa. Som najebal. Takže tu sú môj kamoši z X-Men. To si Zixka. To sú z X-ka došli. Keby mu náhodou najebal, tak to mám vo Full HD. A však to môj kamoš. Ani tam tu behne asi, že začnete tu pozrieť. Takto. Jak sa to stalo? Čo by si mu spravil? Je otvorené. Ja ešte počkal, Čo by sa som to len... spravil? Ja by som ešte spravil? A daj takto proste. Skaduš. To vyzerá tak vystrnové. Ja inak neviem, akože takto, že pred kamerou Nevadí. Ja nedám ani bez kamery rozprávať. No. Kiki, proste z vrecuška a Gramol sa tak na mňa pozrel, že bojíš sa? No. La problema! Koľko mám rokov? 20. Do piče. La problema! Vypnite mozgy a ideme bomby. Like charcoal and hell, mercy nor grace, would you find in his eyes? God's blood runs through his eyes. One day this outlaw came to town. He doesn't choose his role in his life. They make him birth, they turn him sad and then him outlaw.